A je to tu. Nová hudobno-zábavná cymbal show s Ľubom Virágom a jeho hostiami. Televízia Senzi vás pozýva na nakrúcanie novej cymbalovej show plnej atraktívnych hostí a netradičných prevedení známych hitov. Už 26. augusta o 19. hodine v Dome kultúry Sereď uvidíte aj Danielu Baňasovú, Alenu Chalúbkovú, Vlastu Múdrikovú, Marcelu Molnárovú, Dušana Grúňa, Milana Vaškoviča, Domi Band a Rigovcov. Programom budú sprevádzať Ľubový Rák a Norome Sároš. Vstupenky v predpredaji priamo v Dome kultúry Sereď alebo cez www.senzi.sk. Informácie a rezervácie na telefónnom čísle 0903 780 080. Nová cymbal show s Ľubom Virágom a jeho hosťami. Už 26. augusta naživo v Dome kultúry Sereď.